Hosťom televízie OTV je doktor Miroslav Kamenský. Ďakujem, že ste sa s nami takto promptne spojili, aby ste pre našich divákov poskytli aktuálne informácie, čo sa deje s ukrajinskou protiofenzívou, na ktorú západní politici čakali niekoľko mesiacov. Prajem pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Všetkým prajem pekný deň. Ďakujeme. Pán Kamenský, pokus o ukrajinskú protiofenzívu už začal, potvrdil to oficiálne aj ruský prezident Vladimír Putin. Tá protiofenzíva sa však nevyvíja v prospech Ukrajiny a priznávajú to dokonca aj prozápadné médiá. Uvádza sa, že ani na jednom úseku bojových operácií ukrajinské vojska nesplnili im určené úlohy. Aká je bilancia ukrajinskej protiofenzívy teraz? Ja ešte raz ďakujem za pozvanie všetkým. Najprv si povedzme to systematicky. Ono sa hovorí, že už je vlastne štvrtá ukrajinská ofenzíva. Tak ja by som to upresnil. Ja viem len o dvoch ukrajinských ofenzívach, lebo ja ten ústup z Kieva, Sum a Černigova, teda zo severu Ukrajiny, nepovažujem za ukrajinskú ofenzívu. Tam jednoducho Rusi sa stiahli, čiže to nepovažujem za ofenzívu. Takisto za ukrajinskú ofenzívu, lebo Ukrajinci len sa vrátili na tie územia, ktoré opustili ruská armáda, ktorá tam bola v nedostatočnom počte na to územie. Plus druhú ofenzívu, takzvanú, nepovažujem ja za ofenzívu, a to bolo, keď sa Rusi stiahli z tej chersonskej oblasti z pravého brehu. Hej, to bolo na začiatku novembra roku 2022. Skutočnú ofenzívu ja som považoval tú, ktorá bola v oktobri 2022, to bolo v tej charkovskej oblasti. To považujem za ofenzívu. Teraz, tam dosiahli lokálne úspechy, však tam dobili ten Izium a z väčšej časti tej charkovskej oblasti Ukrajinci vytlačili ruské vojska z toho dôvodu, že Ukrajinci ich v tej charkovskej oblasti výrazne prečíslili. Rusi tam nemali akože dostatok živej sily a nemali tam tú motorizovanú techniku. No, Rusi sa z toho poučili, tým pádom skrátili výrazne líniu frontu. Výrazne, tam sa o stovky, takto, ak to bereme od toho apríla 2022, tak línia frontu sa skrátila o 2000 kilometrov. Aby si to ľudia uvedomili, že tá línia frontu kedysi išla zo severnej hranice Bieloruska ponad celú severnú Ukrajinu, ponad tú celú východnú Ukrajinu, a dnes, ak si bereme mapu a da sa na tú mapu pozrieme, tak zistíme, že naozaj sa útočí na tom juhu tej Ukrajiny. No, je to taká zvláštna ofenzíva. Treba to vysvetliť akože všetko, lebo ja som dneska čítal, alebo aj vypočul som si niektoré tie naše propagandistické denníky, ktoré otvorene hovoria, že Ukrajinci, a to citujem niektorých tých akože znalcov, ja tých ľudí nepodceňujem, ale nechápem, prečo to hovoria, lebo titulok je, že Ukrajinci počas tej ofenzívy získali za jeden deň viac ako Rusi za mesiac alebo dva pri Bachmute. To je totálne nepochopenie celej tej situácie, pretože, a teraz ideme na tú ofenzívu tak, aby sme si to vysvetlili. Takže základná vojenská logika hovorí, že na úspešný útok, čiže na protiofenzívu, potrebujete prevahu 3:1. No aj laikovi je jasné, a to je jasné všetkým, to znamená aj veliteľom v NATO, to je jasné aj Ukrajincom, to je jasné aj Izraelcom, Rusom, Američanom, že pri celkovej prevahe Ruska na zemi, a tam je celková prevaha Ruska na zemi, myslím teraz v tej obrannej technike, a pri totálnej prevahe, čiže pri absolútnej prevahe vo vzduchu, lebo Rusi majú absolútnu prevahu vo vzduchu, tak žiadne veľké víťazstva sa na strane Ukrajiny nedali očakávať. Ďalej, Rusi budujú túto obranu, a teraz sa bavíme o juhu Ukrajiny, tak Rusi túto obranu budujú už celé mesiace s tisíckami kilometrov štvorcových pokrytých mínovými ako poliami. Hej. Tie mínové polia sú dôležité, možno na to bude čas. Teraz, napriek tomu by teda možno nebolo nejakým prekvapením, ak by pri nejakej extrémne zvýšenej koncentrácii tých síl, prostriedkov, vojsk a tankov na jednom mieste vznikla nejaká lokálna prevaha tej ukrajinskej armády. Už môžeme povedať, že otvorene podporovaná je tá armáda arzenálmi bojovými NATO, lebo Ukrajinci už bojujú iba západnými zbraniami. Čiže teoreticky by tam mohol vzniknúť nejaký taktický úspech. Teoreticky. Vysvetlíme ďalej, že tam bude priestor. No, ale s týmto práve ráta aj tá ruská obrana, ktorá má teda niekoľko línií za sebou. Čiže aby to prečíslenie nepriateľom neviedlo k nejakému fyzickému zničeniu tej jednotky a jednotka sa mohla akože organizovane vrátiť. Totiž, ako začala tá ofenzíva pred 6 dňami? Ja len tak poviem, že ak pozeráte ukrajinské kanály, všetky,
všetky ukrajinské zdroje, tak zistíte, že Ukrajinci sa takmer vôbec, a ich velenie sa takmer vôbec nevyjadruje ku žiadnej ukrajinskej ofenzíve. Všade je ticho. Dokonca sú videá, ukrajinské videá, aj z toho bunkra, kde teda je Zelenský s celou tou suitou toho veliteľstva, kde je generál Sýrsky, lebo ten generál Sýrsky, on velí tejto ukrajinskej ofenzíve, čo je pozoruhodné. Stále tam v tom bunkri, kde je to riadiace veliteľský ten štáb, tak stále tam není. Generál, ten Valerij Zalužný, to bol ten prvý generál Ukrajiny a stále tam není Kiril Budanov. A Kiril Budanov, to je ten šéf tej hlavnej rozviedky, ktorý má na starosti rôzne tie teroristické útoky. Je to podstatné, lebo títo dvaja najvýznamnejšie generáli stále nie sú prítomní pri týchto vojenských akciách a tá atmosféra v tom bunkri v tej Ukrajine, to musel nejaký špion im sa nestade vyniesť, lebo tá atmosféra je úplne na bode mrazu, oni sú tam ako zbytí psi, pretože tak čo sa stalo? 6 dní ofenzívy máme za sebou, ale ofenzíva Ukrajiny nevykázala jediný výrazný úspech. Ale pozor, tam dokonca není ani malý taktický úspech. Skrátka nič. Hej. Tak ja nechápem, ako rozprávajú niektorí. Ja potom poviem, aké sú tam straty. Lebo tam strategické opotrebovanie a strategické zničenie Ukrajiny za 6 dní je katastrofálne. Vrátane v tisícoch ľuďoch, mŕtvych, zničených. A vrátane, aké sú tam zničené, akože tie zdroje vojenské. Takže výsledkom, zatiaľ len stručne, výsledkom sú iba zničené kolóny ukrajinskej techniky, ktorú dodalo NATO a Európska únia, teda aj my, ktoré kvôli mínam nemajú voľnosť pohybu a nemajú to manevrovanie. Vrhajú sa tieto ukrajinské zdroje do samovražedných a v podstate niekedy až na neúspech dopredu odsúdených útokov. Na tomto ukrajinskom fronte, akože naozaj, že tam cíti tú beznádej a to zúfalstvo, ktoré sa prenáša potom aj do tých ukrajinských médií a následne aj do západných médií, pretože naozaj tam ukrajinská propaganda vytvára stále taký mediálny príbeh, že ešte sa tá ofenzíva nezačala, že toto je prieskum bojom. Počiarkujem to slovo prieskum bojom, lebo tí, čo sa troška zaujímajú o vojenskú stratégiu, tak vedia, čo to znamená prieskum bojom. Tak ja ho doplním. Tak to je naozaj geniálny prieskum bojom, keď Ukrajinci v kolónach, v mínových poliach, horia im tam strategické rezervy, vrátane tej najnovšej, čo Západ dodal, tej západnej techniky. Takže táto ofenzíva zatiaľ po tých 6 dňoch je síce stále na začiatku. Veľa sa hovorí, to je teraz podstatné, o vstupe tých jednotiek na to otvorenie do boja. A práve tá porážka tejto ofenzívy by mohla byť tou vhodnou zámienkou, pretože povedzme si na rovinu, že naozaj tí Ukrajinci teraz dostali z toho vojenského pohľadu riadny kopanec, akože je to tam veľmi zlé. Tá ofenzíva začala v prvom rade tak, že americké HIMARSy, tam neverím, že to ovládali iba Ukrajinci, tam museli byť minimálne americkí tí ľudia, ktorí, lebo to sú americké HIMARSy, komunikujú a sú navigované satelitnou rozviedkou, tak americké raketomety HIMARS sa snažili vybombardovať tie prvé obranné línie Rusov. Potom, ako boli vybombardované tieto prvé línie Rusov, HIMARSami, a to boli, tak Ukrajinci teda nastúpili do toho útoku. Ale ukázalo sa, že ani zďaleka ten útok nemal taký, akože by som povedal, dosah, ako to Ukrajinci očakávali. A doplním len poslednú takúto jednu vec. Rusi museli výrazne zlepšiť prostriedky RIB, ako REB, to je radioelektronický boj. A ja vám poviem prečo. Absolútne Ukrajincom zlyhali drony, čiže tie ich bezpilotníky, ale úplne zlyhali, pretože vlastne obrovské množstvo týchto bezpilotníkov buď bolo zničené, alebo dokonca neboli schopné manévrovať v tomto priestore, lebo prostriedky radioelektronického boja ruskej armády im to nedovolili. Takže môžeme si povedať na rovinu, že ruská armáda, jej sa podarilo odraziť ten prvý útok akože Ukrajincov, ukrajinské ozbrojené sily, ale ešte podľa môjho názoru, nedali do tohto boja hlavné sily. A môžeme si potom vysvetliť ďalej o tej stratégii. Môžete sa ma pýtať, na čo chcete. Je toho tam veľa.
V roku 2022 sa prezident Putin jasne vyjadril, že ak bude zaslaná technika zo západu, budú ju lúskať ako orechy. Nemecký Štern píše o katastrofálnych stratách nemeckých leopardov. Koľko tankov bolo tam podľa vás zničených za posledné dni? Potvrdili sa slová ruského prezidenta? Takto. Ja som počul aj ten prejav toho prezidenta Putina, lebo to bol verejný prejav, kde on prišiel tam do sály a priamo to tam ako bolo komunikované, lebo tam mu bola priamo položená otázka na túto ukrajinskú ofenzívu. Čiže nebolo to nejaký telemost, alebo nebolo to nejaký niekde z nejakého uzavretého priestoru, bola to absolútne verejná informácia. Je to široko publikované video, médiá ho dávajú americké, britské, takže to je úplne dostupné bežne. Takto, k tej bilancii. Poviem záverečné číslo. K tomuto dňu, a dnes máme teda 10. júna, je verifikovane zadokumentovaných 76 zničených, akože obrnených alebo bojových vozidiel ukrajinskej armády. Tam musíte rátať všetko, to znamená obrnené vozidlá, bojové vozidlá, pechoty, húfnice, tanky, nákladné autá. Čiže minimálne 76 kusov tejto techniky bolo zničené. Čo je zadokumentované, môže byť oveľa viac, ale toto je zadokumentované, to je verifikované. Tam sú portály Oryx, alebo tie, ktoré oni to napríklad, že fotia každý jeden kus a to sa ukladá. Hej? Čiže to sa dá akože ľahko preskúmať a ja som presvedčený, že tie údaje budú akože pribúdať. Ak sa ma pýtate len za prvý deň, tak tá bilancia tej ofenzívy bola takáto. To potvrdili aj Nemci, teda nemecké zdroje. Tam napríklad ten Bild a ten Stern, tam majú hlavné titulky o týchto veciach. Oni vedia, že tie leopardy tam boli zničené. Nemci zatiaľ majú, teda je zničených 7 nemeckých leopardov, tanky, nemecké tanky Leopard, ale pozor, 2A6 a 2A4. Čiže tam není ani jeden Leopard 6 alebo vyššie číslo, už o nejakej osmičke sa ani nebavme. Hej. To sú Leopardy 2A6, 2A4, to sú 40-45 ročné stroje, ktoré sa začali vyrábať začiatkom 80. rokov. Čiže to sú 40 ročné tanky, im teda Západ poslal na túto akože ofenzívu. Čiže minimálne dokopy je zničených nejakých 13, 7 týchto leopardov. Takto, medzi to sa počíta. Zničené, zasiahnuté, opustené, tie, ktoré nejakého dôvodu ostali tam na tom fronte a sú zadokumentované. Minimálne ale, čo je ďalej, 13 je tých amerických bojových vozidiel pechoty, to sú tie Bradley, to sú tie M2A2A, takto, tých Američania povedali, že Ukrajincom dodajú tisíce, že ich tam dodajú niekoľko tisíc. Akože a tých, lenže pozor, tieto Bradley, oni sú ľahko pancierovateľné, takže oni nie sú veľmi vhodné na nejaký útok, ak Rusi takisto tam spustili protidele streleckú a tú raketometnú palbu. Potom sú tam zničené americké MRAP a Max Pro. Potom sú tam dokonca zničené holandské stroje, obrnené transportéry IPR. Je zaznamenaný aj jeden český T-72M jednotka a je tam aj zaznamenaný ten francúzsky, akože francúzsko obrnené vozidlo VAB. Takže máme vizuálne potvrdených minimálne 76 kusov tej techniky a teraz takto, aby sme si to upresnili. Toto, čo som vám teraz hovoril, tieto čísla, tak to sa bavíme o záporožskom fronte. Iba o tom záporožskom smere. Toto sa netýka ani Chersonu, ani Donbasu, čiže ani Donecka, ani Luhanska, ani Charkovu, ničoho. Toto sa týka iba tej ofenzívy v tej oblasti. Viete tam, prečo oni mali aj takéto straty, že 74 za pár dní? Pretože oni ich naozaj hnali cez tie mínové polia. Rusi to tam celé mesiace zamínovali a navyše tie tanky, tie nákladná, tie bojové vozidlá pechoty ničili tie drony, ruské drony ich ničilo ich delostrelectvo, čiže preto tam boli veľké straty. A len tak pre ilustráciu, ak si myslí niekto, že to je malé číslo, tak 74 kusov vojenskej techniky, to sú 3 nákladné vlaky, ale plné nákladné vlaky, akože techniky. Plus musíte rátať muníciu a tak ďalej. Ak sa ma pýtate ešte k tým stratám, tam len na tomto záporovskom fronte sa počíta, že každý deň mali Ukrajinci stratu 1000 mŕtvych. Čísla sú od 800 do 1000, ale stále to tam akože pribúda, lebo tá situácia prekvapujúco, niekedy sa útočilo v noci. Akože to ma tak akože šokovalo. A Putin, tam on skonštatoval pri tom svojom príhovore, že poprvé Ukrajinci
nedosiahli ani jeden zo stanovených cieľov. Ukrajinci jednoducho už začali tú ofenzívu, čiže Putin to skonštatoval. Tá armáda tie ciele, ktoré mala akože stanovené, nedosiahla akože žiadne. Takže zatiaľ takto. Tá ofenzíva podľa môjho názoru sa neskončila, lebo je tam jeden veľmi zaujímavý názor od Rogozina. A Rogozin, ak sa pamätáte, on bol dosť taký vysoký činiteľ a bol veľmi blízko pri Putinovi a on bol šéf kedysi toho Roskosmos. To bola vládna kosmická agentúra Ruskej federácie a on povedal pre mňa dosť taký zaujímavý údaj, že Ukrajinci tam údajne majú ešte 600 tankov. Neviem, skade on má tento údaj, ja som ho nebol schopný znikade zistiť. Ja len citujem to, čo povedal on, že Ukrajinci ešte môžu použiť 600 tankov v ofenzíve, nemám ten údaj, nemajú ho ani Izraelci, ani Američania, ani Rusi, dokonca ani Ukrajinci, to tvrdí len on. A nemám ani také zábery satelitné, že by, lebo 600 tankov to je už dosť veľký počet, že by sa niekde v tých oblastiach nachádzal. Ja teraz nemyslím 600 tankov, ktoré sú niekde na území Poľska, alebo ktoré sú, dajme tomu, na severnej Ukrajine. My sa teraz bavíme o nejakej ofenzíve. Že skade on má toto číslo, absolútne mi je to vylúčené. A on ešte, viete, tam sa vychádza zo starej vojenskej taktiky, vojnovej taktiky tankovej, po prielomu, kde napríklad už Hans Guderian, čo bol génius tankových vojsk, Hans Guderian, ktorý teda útočil tými tankovými vojskami, on bol veliteľ tých tankových armád, ktoré učili na Moskvu, tak oni tými velikánskymi takými klinmi obchádzali tie ruské armády alebo sovietské armády v tom čase a dostávali ich do obklúčenia. Takže tam sa ešte počíta, že ak by teda prišlo tam nejaké takéto tankové kliny, lenže pozor, ak sú tam zamínované polia, tak vám ani 600 tankov nejako veľmi nepomôže. A nechápem, skade on má túto informáciu. Nepodarilo sa mi ju nejako ani potvrdiť, ani vylúčiť. Ja len citujem to, čo tam akože on má. Takto. Ukrajina už mala zničené 3500 tankov od začiatku. Mala 2600 svojich. A 900 jej už dodali západ, celý západ za tých 15 mesiacov. Čiže plus ďalšie tanky idú. My sme si už minule povedali, že západ na tento rok slúbil, že dodá Ukrajine 370 tankov. Myslím teraz západných tankov. Tanky sovietskej výroby už nie sú ani na Ukrajine a už nie sú ani v celej tej Európskej únii, ako bolo Slovensko, Polsko, Bulharsko, Rumunsko, Slovinsko, Macedónsko, dokonca 90 tankov T-72 prišlo z Maroka, alebo ich vykúpili stade Američania. Takže bude to ešte tam akože veľmi zaujímavé. Na to som sa vás chcela opýtať, či majú ukrajinské sily ešte s čím útočiť, ale na to ste mi už odpovedali. Ďalšia moja otázka je, kde sa momentálne vedú boje? Očakáva sa v najbližšom období ďalšia nejaká protiofenzíva? Takto. Určite sa tie boje, hlavné boje, ak sa bavíme o naozaj ofenzíve a nebavíme sa o nejakých lokálnych tam pohraničných alebo teda líniových protiútokoch, ak sa bavíme o ofenzíve, tak tá ofenzíva sa naozaj vedie vyslovene v tej záporožskej oblasti. To znamená, že mne sa to tak dobre pamätá, na východe to mesto sa volá Kamenskoje, potom je tam ten Tokmak a potom je tam to Orechovo. Čiže tam sa vedú tie hlavné, akože hlavné boje. Je to záporovská oblasť, juh tej záporovskej oblasti. Je to v podstate čiastočne na východ od tej vypustenej tej Kachovskej priehrady, ktorú vieme, akože to s ňou bolo, ako to teda dopadlo. Tie boje najväčšie v tej záporovskej oblasti majú jeden cieľ strategický, že aby ukrajinská armáda urobila prielom cez tieto ruské akože územia, lebo momentálne je to územie Ruskej federácie, lebo boli pričlenené boli k ruskému územiu, k Ruskej federácii 30. septembra 2022, a aby oni z tejto záporovskej oblasti sa dostali cez Melitopol až k Azovskému moru, kde je Berďansk, a tam by vlastne urobili taký prienik medzi Záporožím a tým Azovským morom, aby teda rozdelili to, ten pozemný most, ktorý teda ide z Rostovskej oblasti, to je Ruská federácia, potom ide z Luhanska, Donbasu, cez Záporožskú oblasť a Cherson až po Krym. Pretože automaticky, ako náhle by sa im také niečo nepodarilo, čo ale zatiaľ je viac ako vylúčené, ako, tak vám poviem, ak tam nie je niekto propagandista, ale sú tam naozaj normálni vojenskí velitelia, ktorí nie sú podplatení nikým, ničím a hovoria to tak, ako to na tom fronte je, keďže Ukrajinci sú tam v menšine, čo sa týka bojovej techniky, voláko im nefungujú tie drony, lebo Rusi perfektne zvládli ten radioelektronický boj,
Ďalej, ukazuje sa, že Ukrajinci nevedia dobre zaobchádzať s touto technikou, alebo je tam totálny chaos, pretože sú tam videá, kde napríklad samotné Leopard 2A, teda ten nemecký Leopard, zničil oproti vlastný ďalší Leopard. To sú ukrajinské videá, ktoré sú tam zavesené ako na ukrajinských kanáloch a musí tam vládnuť aj totálny chaos, alebo sa tam aj deje niečo iné. Viete, zase je tam vojna a vojna je taká, aká je. Takže hlavná úderná sila Ukrajiny ide cez to Záporožie a oni smerujú k tomu Azovskému moru. Tam ešte treba dodať takto. Ukrajinci, oni aj bombardovali raketami ten Berďansk, aj okolo toho Berďansku. Berďansk to je mesto, ktoré je prístavom pri Azovskom mori. Nie pri Čiernom mori, pri Azovskom mori. Hej? A toto je podľa mňa taký cieľ, že by teda akože mohli urobiť ten klín, aby rozdelili ten pozemný most z Ruskej federácie na Krym. Zatiaľ nič také sa neobjavuje. Je tam taká situácia, že minimálne od tej frontovej línie po to more, aby si to ľudia vedeli predstaviť, je aspoň 90 kilometrov. Čiže to není, že 2-3 kilometre, je tam 90-kilometrová línia. Tá je Rusmi niekoľkými líniami opevnená. Rusi tam majú sily vojenské a čo je pre Ukrajincov najhoršie, Rusi sa na toto pripravovali už celé mesiace. A keďže Rusi, ako som povedal, od toho apríla 2022 skrátili front, líniu frontu o 2000 kilometrov od toho Bieloruska cez ten sever Ukrajiny až dole po ten Cherson, oni sa stiahli aj to, z toho Chersonu, lebo Chersonskú oblasť, tam nepotrebujú tu nejako extra brániť, lebo tam momentálne je Dnieper, širok 1,5 kilometra. Teraz sú tam tie záplavy, tie majú niekde aj 8-kilometrovú šírku. Tam hovoriť v Chersonskej oblasti o nejakom protiútoku v podstate nie je možné, lebo tamto žiadna obrnená technika nie je schopná zvládnuť. Hlavný smer toho vojenského útoku momentálne je to Záporožie. Ale uvidíme, ako sa to vyvinie. O niekoľko týždňov budeme múdrejší. Politico píše, že v prípade neúspešnej protiofenzívy bude Ukrajina nútená kapitulovať. Podľa Politico, ak protiofenzíva zlyhá, potom môže byť západná pomoc prerušená a na Ukrajinu sa bude vyvíjať tlak, aby súhlasila s mierovými rozhovormi s Ruskou federáciou. Aj Bielý dom so znepokojením sleduje protiofenzívu, uvedomujúci, že v hre je aj Bidenova povesť. Môžeme teda očakávať v blízkom období kapituláciu Ukrajiny alebo ešte priskoro o tom vravieť? Začnem od konca. Určite by som neočakával, že v blízkej budúcnosti, teda v horizonte niekoľkých týždňov alebo aj mesiacov, žiadnu kapituláciu Ukrajiny. To by sa muselo stať niečo, o čom teraz nevieme. Čiže musel by prísť nejaký neočakávaný faktor, ktorý ale momentálne mi nikto nevie povedať, ale to by medzi tie neočakávané faktory môže byť, ja neviem, nejaký prevrat v Kieve, alebo niečo, že by sa stalo v tom bunkri, alebo že by niekto iný sa zmocnil moci, alebo že by zaúradovali Američania. Ja tieto informácie nemám, takže vôbec neočakávam v blízkej budúcnosti žiadnu blízku kapituláciu Ukrajiny v horizonte niekoľkých mesiacov. Kapitulácia Ukrajiny príde potom, keď Ukrajina už nebude mať čím bojovať, keď sa ten ukrajinský front zrúti a v podstate celé to európske NATO a tá Európska únia, ona nie je schopná dovyrábať to, teraz ako výrobne doložiť a doposlať na ten front to, čo tam dodávajú Rusy. Ako ukázalo sa, že my sme Európska únia, vôbec nie sme vojensky pripravení a výrobne a energeticky pripravení na konflikt v takejto intenzite, ako sa vykonáva na Ukrajine, lebo to je najväčšia bojová intenzita od druhej svetovej vojny. No, k tomu Politiku. Áno, Politiko povedalo, že v prípade tej neúspešnej protiofenzívy bude Ukrajina nútená kapitulovať. Ale tam ja odhadujem, to je len môj odhad, že bude sa to ťahať minimálne do konca roka 2023 z jednoduchého dôvodu. Minimálne Američania budú stále schopní dodávať Ukrajincom ešte veľké množstvo zbraní, munície, zbraňových systémov a ešte stále ich nejakým spôsobom budú schopní akože podporovať. Ak sa pýtate na tú kapituláciu, ako náhle Američania prestanú podporovať Ukrajincov, Ukrajina kapituluje za 2 týždne, lebo Ukrajina nemá čím bojovať. No a tam ešte sa treba spýtať toto. Tam ide o ten politický aspekt. Ak tá protiofenzíva ukrajinská zlyhá, tak môže nastať jeden veľmi vážny faktor.
tá západná pomoc, čiže pomoc Európskej únie a toho NATO, môže byť prerušená a na Ukrajinu bude vyvíjaný tlak, aby ona súhlasila s nejakými mierovými rozhovormi s Ruskou federáciou. Takže preto napríklad aj ten Bielý dom naozaj so znepokojením sleduje tú situáciu a tú protiofenzívu, lebo Bielý dom si takisto uvedomuje, že v hre je strašne veľa, pretože tam je v hre povesť, nie len Bidenová, povesť všetkých politikov, ktorí vehementne podporovali Ukrajinu v tejto vojne a keď tá vojna sa ukáže, že Západ ju prehral a Západ ju jednoducho prehrá, lebo je to zle prepočítané, jednoducho oni stavili na to, že v Rusku bude revolúcia, zvrhnú Putina. To sa nestalo a tým pádom sa ukazuje, že my ani energeticky, vojensky, ani nijak, ani my sme ani psychicky, ani ľudsky, ako Západ není pripravený na takúto vojnu s Ruskou federáciou. A uvedome si jednu vec, čo je podstatné. Američania nepotrebujú bojovať za Ukrajinu, lebo sa nebojuje na americkom území. Američania vedú vojnu 7000 km od ich územia. Rusi podľa ich ústavy už bojujú na území Ruskej federácie, takže Rusi bojujú z istého pohľadu existenčne a Rusi bojujú za svojich ľudí, z ich pohľadu. To je veľmi dôležité si uvedomiť, ak niekto začne kliapať o tom, že ako majú z Európania bojovať na Ukrajinu. Európania, ani my, ani Poliaci, nikto nemajú čo na ukrajinskom fronte hľadať. Toto je vec Ruskej federácie a Ameriky. Ako ste uviedli, západní politici nie sú optimisti a čoraz viac je ich počuť, pochybujú o pozitívnom výsledku pre Ukrajinu. Napríklad talianský minister obrany sa domnieva, že výsledok protiofenzívy v ozbrojených síl Ukrajiny je nejednoznačný a dodal, že Rusko má prevahu, pokiaľ ide o veľkosť armády, ale aj o väčšie vybavenie vojenskými prostriedkami. Začali si už západní politici uvedomovať realitu? Takto. Ja si myslím, že tí západní politici, oni si tú realitu niektorí ozaj uvedomujú. Ale oni konajú ďalej politicky. Ja som presvedčený, že niektorí aj politici u nás si tú realitu uvedomujú. Nie všetci sú tam totálne vymletí. Ale oni konajú politicky. To znamená, že oni konajú protinárodne, protislovensky. A vháňajú ľudí do zbytočnej vojny, do zbytočných obetí, kde my máme abnormálne ekonomické straty. Však keď vrajíte, či si to politici uvedomujú, tak si povedme, čo povedal šéf zahraničných vecí Európskej únie, to môžeme tak povedať, Josep Borrell. A Borrell povedal, tak viete, čo my vieme po 15 mesiacoch tej vojny? Že Európska únia pomohla Ukrajine v hodnote 62 miliard dolárov alebo euro. 62 miliard euro dala Európska únia na podporu Ukrajiny. A zároveň druhové to povedal Borrell, ale sankcie Európsku úniu stáli 700 miliárd. Tak to sú čo za analytici tam? To sú čo za šialenci? Že my vyhodíme 62 miliárd na to, aby sme podporovali Ukrajinu a zároveň, a to sú nie moje slova, to podali Josef Borrell, 700 miliárd na stáli sankcie, myslím teraz akože Európsku úniu. Čiže my máme stratu ako Európska únia 700 miliárd. Tak ja vás doplním, ak bude táto vojna pokračovať, tak len Nemci, že Nemecko bude mať straty 2000 miliard eur. 2000 miliard eur bude mať straty z jednoduchého dôvodu, lebo nastala úplne šialená situácia. Keď ste spomenuli tie nemecké denníky alebo tie týždenníky, či už Bild alebo Stern, tak si ich prečítajme ďalej. Tak oni tam píšu veľmi zaujímavé veci. Nemci musia kupovať na základe zmluv, čo máš s Gazpromom, za 3 doláre isté podiely na tom ruskom plyne, lebo zmluvy, zatiaľ existujú zmluvy. Ale plnia tieto zásobníky zatiaľ v Poľsku. Sankcie, ktoré sú teda uvalené nezmyselne tou Európskou úniou na teda tie ruské firmy, tak tie sankcie neumožňujú teda ten plyn využívať. Nemci kupujú 7-krát drahšie teraz plyn od Američanov a Američania ho kupujú za tú istú cenu od Rusov. Takže bohatnú na tom Rusi, bohatnú na tom Američania a úplne na hlavu postavená Európska únia 7-krát drahšie nakupuje ten istý ruský plyn. Takže kto na tom zarába, komu, pre koho to je výhodné? A viete, ja sa pýtam jednu vec. Prečo my stále forsírujeme len tú politiku, ktorá je seba zničujúca? Prečo už Európska únia, ale aj Slovenská republika nehovorí niečo, čo je zmysluplné pre Slovákov? Však si vypočujeme, čo hovoria naši najvyšší činitelia. Tí nás len stále ženú do vojny,
Tak teraz tu bol Globsec v Bratislave, to bolo katastrofálne. Bola tu tá bukureská deviatka v Bratislave, prezidenti bukureskej deviatky v Bratislave. A nič iné, len o tom, ako bojovať, bojovať, bojovať. Jediný, čo som potom postrehol, iba rumunský prezident povedal, že Rumunsko nepôjde do vojny s Ruskou federáciou. A ja sa pýtam, počuli ste takýto názor od nejakého slovenského politika, že by to povedal? Tak vám odpovedám na tú otázku, že či si politici uvedomujú, čo oni robia. Nie, politici sú otrhnutí od ľudí, tak ako bol v novembri 89, otrhnutý od ľudí, ústredný výbor komunistickej strany Československa, ktorý vôbec nevedel, čo sa deje ako v republike, ale predsa sa mi zdá, že tí tajomníci toho ústredného výboru, a vôbec som ja nie ich fanúšik, ani som nikdy nebol v žiadnej komunistickej strane, tak nech ma nikto z ničoho neobvinuje. Takže ja chcem sa spýtať, prečo títo ľudia, títo politici, ktorí môžu ovplyvňovať tieto veci, nás zbytočne ožobračujú, ekonomicky nás ruinujú a víťazstvo v nedohľadne. A už si to povedzme jednu vec. Ruská federácia, keďže je to atomová veľmoc, ona zvonku vojensky nebude porazená. Pán Kamenský, v akom stave je zbrojársko-obranný komplex v Rusku a ako napreduje? No, takto. Zatiaľ treba si povedať toto, že týždenne sa robia inšpekcie Putinom, Medvedevom, Šojgu a sú tam na to aj priamo vyčlenení ľudia, ktoré stále sledujú, že koľko sa týždenne v Rusku vyrába munície, čiže delostreleckých a raketových teda granátov, koľko sa vyrába rakiet a koľko sa vyrába tankov, húfnic a samozrejme nákladných aut. S palivom Rusi nemajú problém, lebo tak Rusi sú akože jeden z najväčších energetických vývozcov a výrobcov a producentov, ako či už ropy, plynu a tak ďalej. Takže viete, bolo by násmiech, keď by sme sa na to pozerali tak, ako naši propagandisti hovorili, že po troch dňoch tej operácie pred rokom Rusom začalo dochádzať palivo. No, viete, tak takto to bolo. Takže ináč, čo je podstatné? Tam nie je podľa mňa podstatná až taká, že koľko tí Rusy vyrábajú. Ja si myslím, že najpodstatnejšie momentálne v tom Rusku je, viete čo? Že ako dobre to stráži FSB, stráži doslova FSB, myslím všetky tieto závody, FSB to je bývalá KGB, čiže to je tá ich, nazvem to, vojenská tajná polícia, v tomto prípade vojenská tajná polícia, ktorá musí eliminovať tie, povedal by som, teroristické útoky zo strany Ukrajiny alebo zo strany niektorých Ukrajincov. A FSB sa teraz podarilo jeden veľký úspech a celkovo tomu generálnemu štábu Ruskej federácie, že oni eliminovali toho Kirila Budanova, to bol zase šéf tej hlavnej rozviedky Ukrajiny, generál Kiril Budanov. To bol taký americký kvoň, ktorý bol veľmi propagovaný a protežovaný Američanmi. Len keď bol to vybombardovanie toho sídla na tom ostrove na Dnepri v Kieve, kde sídli táto hlavná budova, tak odtedy tohto Kirila Budanova volá ako nie, čiže v niečomu tam muselo dôjsť. Takže výroba ide veľmi jednoducho na plné pecky. Už asi dvakrát, trikrát som povedal, na Úrale je Uralvagon zavod, ten vyrába 1000 tankov ročne. Dokonca už aj naši propagandisti pripustili, že vyrábajú Rusi 600 tankov ročne, ale oni stále pripúšťajú ešte jednu vec. Všetci. Rusi mali pred touto vojnou 12 000 tankov, len ktoré boli deklarované, či teda existujú, akceptovalo tieto údaje aj NATO, len s Rusmi je jeden problém. Rusi, keď povedia, že majú 12 000 tankov, môžu ich mať kľudne aj 50 000 alebo aj 25 000, to je problém s tými Rusmi, lebo Rusi tie údaje viete, ako uvádzajú. A tam je ďalšia táto jedna vec, a toto už uznáva aj NATO, že Rusi vyťahujú staré, povedal by som, zakonzervované tanky, ktoré sú plne funkčné, dajú tam novú optiku, proste sú vhodné do týchto bojových podmienok a týchto tankov majú Rusi niekoľko desiatok tisíc. K tým číslam Oryx a ďalšie tieto portály, čo to sledujú, hovoria, že Rusi majú zničených minimálne 2500 tankov. Tieto čísla za tých 15 mesiacov, bavíme sa iba o tankoch, nehovoríme o obrnených vozidlách alebo bojových vozidlách pechoty. Tých bolo trikrát toľko akože zničených, pretože ak by sme sa bavili o všetkých tých obrnených vozidlách,
tanky, bojové vozidlá, prípadne aj nákladná auta alebo bojové vozidlá pechoty aj ruské, tak to číslo určite presiahne 10 tisíc. Akože tam tie čísla sú veľké, ale na potenciál toho ruského vojenského priemyselného komplexu je to zanedbateľné a podľa mňa je to zanedbateľné hlavne na tie zdrojové zásoby, ktoré Rusi mali teda strategické rezervy, niekde ich mali akože zakonzervované a oni ich stále stade akože vyťahujú. Tam stále prichádzajú tie tanky na tento front a stále tam akože idú. Ako Rusi z nejakého dôvodu jednoducho tie najmodernejšie tanky ešte nepoužívajú, nie preto, ako tvrdia naši propagandisti, že ich nemajú. Ja si myslím, že oni si ich nehávajú na potom na tie nové útoky, lebo tam je problém s tou technikou, že ako náhle začnete niečo používať, tak sa to zameria sa tritmi, zameria sa to, vypočíta sa to, predpočíta sa to a hneď sa na to vyvíjajú účinné prostriedky, ako to teda eliminovať. Takže práve preto napríklad ani na to tam zatiaľ nedalo tie najmodernejšie tanky. A podľa mňa ich tam nikdy ani nedá. Ukrajina prehrá a tie najmodernejšie tanky na to. Leopardy od série Leopard 5 a vyššie až po 9 tam vôbec nikdy nebudú. Preto sú tam aj tie Leopardy 2, 45 ročné. A všimnite si ďalšiu podstatnú vec. Ani Američania zatiaľ ešte tam na tom fronte ukrajinskom priamo nie sú nejako masovo nasadené Abramsy, americké Abramsy. Lebo viete, čo sa stalo, keď sa pýtate teda na tú priemyselnú výrobu? No, priemyselná výroba síce na jednej strane aj na západe rastie, nepopierateľne rastie, ale tým, že sa preukázali takto neschopné tie nemecké Leopardy na tom ukrajinskom fronte, tak Rheinmetall, to je nemecký koncern, ktoré tieto tanky vyrába, alebo nadnárodný koncern, tak on rapídne klesol v akciách, čiže tam sú miliardové straty, keďže tam je zásadný pokles na burze. Takže ak napríklad si pozriete tie západné médiá, a tí sa všetci rehocú, tam sú vtipy o tom, ako tie nemecké tanky tam horia, dokonca sú tam také vtipy, že Greta Thunberg, viete, ktorá tá ekoaktivistka, tam, že prosím Putina, nech zastaví akože ničenie leopardov, myslíme teda tých nemeckých leopardov, tak situácia je taká, že jednoznačne stále tí Ukrajinci nemajú dostatočné množstvo tých tankov. Ak sa bavíme o nejakom víťazstve Ukrajiny, nech im tam Západ dodá 10 tisíc tankov, 600 Himarsov, zo 5 tisíc húfnic, aspoň 2 tisíc bojových lietadiel a potom sa môžeme baviť o nejakom víťazstve v konvenčnej forme vojny. Tieto čísla nemá celý svet dokopy, myslím teda ten anglosaský svet ho vôbec nemá dokopy, lebo 10 tisíc tankov a také, takto, Američania majú 600 Himarsov, ale Američania nie sú ako naši ministri, že oni by sa demilitarizovali a že by nás, ako, že by seba, sami seba nehali na pospas. Takže výsledok je ten, že Rusi, výroba ide na plné pecky, je tam minimálne 5 závodov v Rusku, ktoré vyrábajú buď tanky, alebo veci, ktoré súvisia s výrobou tankov. Čo je podstatné, zatiaľ nebol zaznamenaný jediný teroristický útok na tieto závody, zatiaľ nebol zaznamenané nejaké štrajky alebo také niečo, že by sa tam akože nevyrábalo. A ja by som ešte dodal, nie sú podstatné len tie tanky, viete, my sme už v roku 2023, podstatné sú napríklad aj tie rakety, lebo viete, prečo aj skrachovala táto ukrajinská ofenzíva? Z jednoduchého dôvodu. Dennodenne, keď budete sledovať každú noc, ale každú noc, už niekoľko mesiacov idú raketové, letecké a dronové útoky Ruskej federácie na územie Ukrajiny, ktoré ničia muničné sklady, ktoré ničia vlakové stanice, ktoré ničia celé kolóny tankov. Hneď vám poviem, naposledy bol ten sklad v Umani, vybombardovaný v Čerkaskej oblasti. A ak pôjdeme takto ďalej, tak môžeme si vymenovať najmenej 40 lokalít, kde práve tieto rakety, či už Iskandery, alebo Kalibre alebo Kinžale to vybombardovali a tým pádom Ukrajinci prišli o muníciu, lebo do tých tankov vy potrebujete aj muníciu. Takže je veľmi dôležité tej výrobe, ktorú Rusi majú, že nie len tanky alebo nie len hufnice. Vy potrebujete mať aj moderné zbranie typu rakety, vy potrebujete mať satelity, alebo dneska sa bojuje tak, že tá vojna je komplexná. To, ako Ukrajinci začali bojovať touto ofenzívou, že oni tanky nahnali na tie mínové polia, tak to mi pripadá stratégia 19. storočia. Akože preto je to aj také neúspešné, ale oni porušili základnú vojenskú logiku. V prvej vete som vám povedal, že Ukrajinci na úspešnú protiofenzívu by potrebovali prevahu 3 ku 1. Tá sa na strane Ukrajiny v súčasnosti nenachádza. Takže
Nevidím tam žiaden priestor na ten nejaký vojenský úspech. Môže to byť prísť k nejakým mierovým rokovaniam, ale s kým bude Putin rokovať? Ja som presvedčený, že oni som Putin alebo Lavrov určite už nebudú rokovať so Zelenským. To znamená, že ak určite, to by som bol šokovaný, ako takto, nedá sa nič vylúčiť, ale ak by Rusi, Putin, Lavrov alebo ktokoľvek rokovali so Zelenským, tak by potom zosmiešnili sami seba. Rusi môžu rokovať iba s Američanmi a Američania sa tam dosadia toho, koho budú chcieť oni. Tak toto pôjde ďalej zatiaľ. Kým tá Ukrajina celkovo neskolabuje a kým Američania sa nebudú venovať či už Blízkemu východu, alebo sa budú venovať Tajvanu, alebo viacej Číne, alebo nejakej in, alebo Severnej Afrike, ako náhle sa Američania sa nestiahnu, o 2 týždne na to je po vojne koniec. Prejdeme teraz od vojenskej politickej rovine tejto témy. Poľský politológ Leszek Sikulský, dúfam, že to meno som povedala správne, v piatok oznámil vytvorenie politickej strany na nadviazanie priateľských vzťahov s Ruskom. Konkrétne v Ljubline spolu so Združením poľského protivojnového hnutia sa rozhodli vytvoriť politickú formáciu, ktorá sa otvorene bude snažiť nadviazať priateľské vzťahy s najväčším susedom Ruskou federáciou, uviedol politológ na Twitteri. Sikulský povedal, že jemu a jeho spolupracovníkom sa podarilo oficiálne zaregistrovať poľské protivojnové hnutie. Prvé podujatie by sa malo uskutočniť už túto jeseň. Ako čítate takéto iniciatívy? No, pozrieme sa najprv na mapu. Veľmi dobre ste povedali jednu dôležitú skutočnosť. Poľsko, ak vylúčime teda po Balte Estonsko, Litvu a Lotyšsko, tak Poľsko ako štát NATO hraničí s Ruskou federáciou, pretože Poľsko hraničí s tou Kaliningradskou oblasťou. Hej. Kaliningradská oblasť je najzápadnejšia oblasť Ruskej federácie. A nepodceňoval by som ani tú Kaliningradskú oblasť, lebo tam žije 1 000 000 ľudí, je to 15 000 km², troška viac ako 15 000 km², to je taká menšia tretina Slovenska. A ten Kaliningrad je ozbrojený po zuby. Tam sú všetky raketové systémy, aj útočné, aj obrané, všetko. Hej. Tam, plus je tam aj Baltická flotila. No, čiastočne, lebo tá ďalšia je potom hore na severe, v Sankt Peterburgu. No, takže Poľsko, ono musí mať troška aj rozum. Lebo viete, my sme troška ďalej od tej Ruskej federácie, ale ja osobne som presvedčený, že my nie sme napadnutí Ruskou federáciou, ani nebudeme napadnutí Ruskou federáciou. My sme napadnutí celá Európa, čiže Európska únia, aj Slovensko napadnuté znútra, zapredanými politikmi, ktorí nás ženú do zbytočnej vojny, ktorá nie je našou vojnou. A toto vítam v Poľsku, lebo Poľsko je dosť také rusofóbne. Ale nepodceňujeme Poliakov. Poliaci majú minimálne 38, skoro 40 miliónov obyvateľov. Najmenej 12 miliónov Poliakov je roztrúsených po celom svete. 1 000 000 Poliakov žije napríklad vo Veľkej Británii. A v takomto veľkom národe, alebo Poliaci sú tiež veľký národ, sa musia nachádzať aj rozumní ľudia. A tí rozumní ľudia chápu jednu vec, že žiadny normálny zdravý človek nepôjde zomierať na cudzí front za záujmy cudzích elít. Toto je veľmi podstatné. Takže, ak je ten človek normálny, a v Poľsku sa nachádza aj veľa normálnych a inteligentných ľudí, nie politici. Politici tí vás predajú za pár korún, oni sa tam nabalia, odzbroja, demilitarizujú a budú sa ďalej rehotať a kúpia si voľby. To je celá stratégia politikov, hej, vrátane európskeho. Prípadne do politiky sa dostanú ľudia, ktorí nie sú nikým volení, však pozrite si, koho máme my teraz v exekutíve. Nikým nevolení, pozbieraní ľudia sú niekým menovaní a tí rozhodujú o ďalších strategických, akože, ako môže nejaká vláda, ktorá nie je nikým nevolená, rozhodovať o tom, že či my pôjdeme bojovať na cudzí front. Absolútne v rozpore so všetkými zásadami, nie že demokracie, ústavnosti, celej politiky. No a k tomu Poľsku treba aj, to aj politike treba povedať takto. Nie je to tak, ako to hovorí celá tá propaganda, že celé Poľsko je proti Ruske. Nie je to vôbec tak. Práve preto, že to Poľsko má aj hranice s tou Ruskou federáciou. Boli tam aj isté historické vzťahy. Však Poľsko bolo 123 rokov súčasťou Ruského impéria, čiže od roku 1796 do roku 1918 minimálne bolo teda 123 rokov súčasťou toho Ruského impéria, vrátane Varšavy, ale nie napríklad Lvov. Lvov tam nepatril. Lvov patril do Habsburskej monarchie. No,
A títo rozumní ľudia si musia uvedomovať, že čo sa tam deje. Aj Poľsko chudobne, aj v Poľsku je vyššia inflácia. Však zoberte si, že čo sa deje. Slovensko teda není vo vojne s Ruskou federáciou a máme vyššiu infláciu, ako majú Rusi. Máme množstvo iných vecí drahších, ako majú Rusi. Takže je to celé zle nesprávne nastavené. Lenže Poliaci sú šikovnejší a rozumnejší obchodníci ako možno naši slovenskí obchodníci a tam tí obchodníci majú výrazný vplyv aj na tú politiku. Poliaci chcú obchodovať, Poliaci nechcú zomírať a vedia jednu vec, že jedine spolupráca s Ruskou federáciou a nejaká normálna mierová obchodná politika znamená pre nich normálne zisky. Pretože pre drvivú väčšinu bežného obyvateľstva neznamenajú zisky zbrojárskych koncernov, hlavne zahraničných, nič. Je to pre nás iba strata, to je len vycucávanie peňazí z našich peňaženiek. Keď napríklad my dávame 2% do NATO a to NATO nás vôbec neochraňuje pred nikým. A na čo my tu máme tie americké základne, keď máme teda aj NATO? A na čo my máme ísť bojovať do niekde 1000 km od Bratislavy? Totálne nezmysly. A toto si Poliaci uvedomujú. A viete, Poliaci boli oveľa takí väčší rebeli ako Slováci v rámci celej histórie. A práve preto aj tieto názory v tom Poľsku sú také relevantnejšie ako u nás. Hoci nepopíram jednu vec, že aj rusofóbia v tom Poľsku je silnejšia, ako je teda na Slovensku. U nás je to, povedal by som, v takej miernejšej forme, tá rusofóbia. V tej poľskej časti, istej poľskej časti, či už politiky alebo obyvateľstva, tak tam je to až také militantné. Len problém je v tom, že Poliaci niektorí sa poučili aj z histórie. Vždy, keď sa za posledných 400 rokov, čiže od roku 1612, pustili bojovať s Rusmi, alebo s kýmkoľvek iným, kto teda bol Rusmi, tak vždy to skončilo pre nich katastrofálne. Nezabúdajme na tridelenie Poľska. A ak sa Poľsko zapojí, Poľsko, to znamená poľská armáda, by sa nejakým spôsobom oficiálne zapojila do tohto konfliktu, tak bude nasledovať buď zánik Poľska, alebo bude nasledovať štvrté delenie Poľska. Lebo viete, Nemci si kľudne zaberú tie západné oblasti Poľska bez problémov. 80 miliónové Nemecko má iný výtlak ako polovičné Poľsko a Nemci sú ekonomicky absolútne niekde inde, ako sú akože Poliaci. A Nemci sa oveľa skôr dohodnú s tými Rusmi. Takže v Poľsku je tiež čiastočne zdravý rozum aj medzi tými ľuďmi, aby si oni uvedomovali, že nie je možné pokračovať v tejto konfrontačnej politike. Lebo my už nie sme, že prvý, druhý týždeň nejakej špeciálnej vojenskej operácie alebo nejakého vojenského konfliktu na Ukrajine. My sme Európska únia, teda aj Poliaci, máme 16. mesiac vojenského konfliktu na Ukrajine. Ekonomicky sme zrujnovaní. To nie sú, čak, pozrite sa, oficiálne čísla Eurostatu. Európska únia aj Nemecko idú do recesie. Nemecko je druhýkrát po druhé štvrťroky je v recesii. A pozrite si, čo hovoria výsledky na Ruskú federáciu. Ruská federácia má mať rast od 0,7% do 2%. Takže Rusi idú rast a my ideme akože do recesie, myslím teraz celá Európska únia. A výsledok je ten, takže potom komu prospieva táto vojna a čo sme my získali tými sankciami? Ožobráčili nás politici svojimi totálne nezmyselnými, totálne protislovenskými opatreniami a totálne protislovenskou líniou. A čo je najhoršie, že zatiaľ tu nevidím nič taký tlak zo strany nie len politikov, ale aj obyvateľov Slovenska, že by teda tí ľudia si uvedomovali, že kde ich do akej katastrofy títo politici ženú. Lebo som presvedčený, že v tom Poľsku si to tí obyvateľia oveľa viacej uvedomujú. Všimli ste si, aké boli v Poľsku obrovské manifestácie a protesty napríklad tých poľských farmárov, lebo oni teraz krachujú, pretože prišli o ruský trh, plus sú zaválaní s prebytkami z Ukrajiny a oni majú miliardové straty. A to má obrovský vplyv nie len na potravinársku výrobu, na zamestnanosť, na ekonomiku, na všetko. Čiže Poliaci sa prvom rade na tom, viete, Poliaci si to skôr vedia prepočítať ako napríklad naši obyvateľia.
Naši obyvateľia sú zahladení asi niekde inde. Historicky to Poľsko je niekde inde, ako mentálne je niekde inde. Ako na Slovensku je veľmi, veľmi veľa rozumných ľudí, ale žiaľ Bohu, to, čo je momentálne na vrchole politiky, tak to sú všetko, no, neviem, ako to slušne nazvať, protislovenské živly. Pán Kamenský, veľmi pekne vám ďakujem za dnešné zhodnotenie aktuálnej situácie na Ukrajine. Budeme to teda spoločne sledovať, ako sa to bude ďalej vyvíjať s tou protiofenzívou, ale aj s tou politickou iniciatívou Poľska. Pre dnešok vám ďakujem a prajem ešte pekný deň. Ďakujem pekne, dovidenia. Dovidenia.